Jolano, Róza, Lamia. Horor uvádza, stáhni mne do pekla. Počkaj, Lola. No to si veľa, áno, za chvíľku som tam, ahoj. Čo to znamená? Aby som jej išla pomôcť so šalátom a tak, bo mám veľa práce. Dobre, choď, ahoj. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako môžem pomôcť? Máže zlo. Ja nemám pani. Zabila! A ja som ťa Roza, tu si, poď rýchlo ďalej, lebo taká teda ma chce strašiť, ma strašila, aby vytrila taký gombík, vieš, aký ten zlatý, rýchlo poď. Dobre, že sa skrie buď, lebo táto tam môže nájsť. Taká teta ma strašila, keď si odišla a ma skoro zabila. Už prosím ťa, už odo mňa neodchádzaj. Nie, už budem pri tebe stáť. Aj,